výstavu Užitočná fotografia sme koncipovali tak, aby sme vlastne ukázali maximum alebo čo najviac rôznych možností využitie fotografie v súčasnom umení na Slovensku. Dalo by sa, že tá výstava nemá ako keby jednotnú nejakú tému, lebo tých 16 autorov je veľmi rôznorodých, čiže tá výstava celá je rôznorodá, ale to samozrejme súvisí s autorskými koncepciami aj s našim zámerom teda ukázať v priereze tých povedzme 10-12 rokov, čo sa zaujímavé v tom médiu fotografickom odohralo na Slovensku. A nehovoríme o výstave fotografickej v svojej podstate, hovoríme skôr radšej o výstave fotomediálnej, keďže máme aj autorov, ktorí nie sú fotografmi, ktorí fotografiu využívajú len v špecifických prípadoch a v sériách takých, kde vlastne tú fotografiu ako médium potrebujú využiť. Začíname vlastne na tom 3. poschodí autormi, ktorí pracujú s fotografiou aj prevzatou alebo apropriovanou, či už to je to Roman Ondák z jeho série Fail to Fall, alebo Petra Feriancová, alebo nakoniec aj Viktor Šelesták. A na tom 2. poschodí tam už skôr sa odohrávajú ako keby autorské výpovede v takom ako keby voľnejšom alebo autorskejšom ponímaní. Ťažko sa to dá zhrnúť, ako naozaj to veľmi individuálne, od výskumu média, ktoré sa odohráva u Petra Faba alebo Kataríny Poliačikovej, po taký veľmi autorský, nie subjektívny, ale autorský dokument u Viktora Šelestáka, alebo séria Dominiky Jackuliakovej Lom, ktorá je vlastne sériou na tému lomu alebo materiálu. A hlavne na tom 2. poschodí, či je to Milan Titel, Ján Šipec alebo Jaroslav Žiak, ako keby pracovali s tou fotografiou v zmysle nejakej sochárskej skúsenosti alebo v zmysle nejakého riešenia objektu v priestore alebo priestoru a objektu. Že už to nie je vlastne prirovnávanie alebo porovnávanie sa s maľbou, ale je to skôr porovnávanie sa ako keby so sochom alebo s riešením priestorovým alebo objektovým. Práve v tých mladších generáciách, stredných a mladších generácií, stále viac je vidieť, že už tú fotografiu alebo fotografické prostriedky, postupy, fotomediálne prostriedky používajú umelci bez ohľadu na ich pôvodné školenie alebo celkové zameranie a tak ďalej. Že určené aj pre všetkých užívateľov, teda producentov umenia, že bez ohľadu na ich nejaký prevažujúci záujem. Že je pre nich užitočná v tomto zmysle. Čím viacej akoby takých tých špeciálnych postupov fotografických, hlavne ktoré súvisejú s použitím počítača, digitálnych postupov, digitálnych deformácií, tvorby nových realít, virtuálnych realít, tak o to viac akoby významná časť nielen fotografov, ale aj vizuálnych umelcov siaha po fotografii ako klasickom prostriedku, zaznamená skutočnosť a nemanipuluje s ňou. Že prostriedky, ktorými väčšina umelcov, alebo skoro všetci na tejto výstave pracujú, sú prostriedky, ktoré zásadne ako mediálne nerozširujú fotografiu. Nové je to, že na začiatku je nejaká idea, ktorá vlastne vedie k novej fotografickej formácii, dá sa povedať. Autor je tu častokrát len zberateľ a usmerňovateľ obrazových dát, ktoré pozbieral na rôznych miestach, či už v digitálnom priestore alebo vlastne jednoducho rešeršovaním obrazového archívu a tak ďalej. Užitočná fotografia aj v tom zmysle, že môže slúžiť na záznam umeleckých aktivít iného typu, čo už je mnoho desaťročí, ale to je vlastne prístup, ktorý funguje a uplatňuje sa dodnes. Mnohí nie sú fotografi, ani fotografmi nechcú byť, a vlastne využívajú tú fotografiu vyslovene len ako užitočný prostriedok na formulovanie svojej idei. A to je vlastne niečo, čo súvisí s tým konceptom, ktorý sa ujal vlastne v českom prostredí kultúrnom, že to je tzv. Nefotografickej fotografie. Myslím si, že práve toto nie je presne ten typ výstavy, takej, aspoň nie je tu veľa takýchto autorov, ktorí pracujú akoby fotografiou čiste konceptuálne, na základe nejakej idei a nie, ktorá nepoužíva fotografický záber ako niečo efektné a zaujímavé. Ale napriek tomu tá tendencia akože zamerať objektív na niečo, čo napríklad nie je veľmi významné a atraktívne, je dosť príznačná, hlavne u autorov mladšej, strednej alebo úplne mladej generácie. Ten trend, ktorý bol v fotografii možno pred
niekoľkými ročiami okrajový, sa teraz stáva ako veľmi dôležitým. A ja mám taký pocit, že to súvisí s takým celkovým nastavením takej sensibility, vnímavosti, hej, mladších generácií, ktorí sú jednoducho oveľa pozornejší voči tomu, čo sa odohráva okolo nich a sú schopní čítať aj také záznamy reality, ktoré na prvý pohľad nepôsobia veľmi, alebo nevyvolávajú efekt. Skôr ako by sústrediť sa na to, čo je základom ľudskej tvorivosti. Že jednoducho, keď niečo vymyslíte a je to úderné a jasne čitateľné, tak ako to má šancu nejakým spôsobom fungovať aj naďalej.